Čo je to Razer? Razer je výživový doplnok stravy, ktorý pomáha v sústredení, umožňuje lepšiu koncentráciu, či už pri učení, v práci alebo v škole. Ako vlastne pomáha zlepšiť toto sústredenie? Razer obsahuje jednu látku, ktorá sa nazýva CDP-cholín. Je to cytidín difosfát cholín, ktorý je prekurzor acetylcholínu. No a acetylcholín je neurotransmiter, je molekula, pomocou ktorej si jednotlivé bunky v našom mozgu dokážu vymieňať informácie, jednoducho komunikujú medzi sebou. Výsledok? Podpora prenosu informácií medzi jednotlivými neurónmi v mozgu, čo vedie následne k zlepšeniu sústredenia, či už v práci alebo v škole. Navyše, z CDP-cholínu si náš organizmus dokáže nasyntetizovať aj látku, ktorá sa volá fosfatidylcholín. A práve fosfatidylcholín je aj stavebnou súčasťou bunkovej membrány. Užívanie CDP-cholínu pomáha nervovým bunkám nielen v mozgu, v regenerácii a v ich obnove. Suplementácia Razer v skvalitňovaní dlhodobého ukladania informácií v našom mozgu, učení sa, sústredení a koncentrácii.